Vítejte u nového videa. Poprvé tu máme herné video, čo je z Geometry Dash. Takže my si tu ideme zahrať nejaký level, ktorý som si vpredu vybral. Je to auto platformer level a volá sa Sorting Algorithmus. Bip od Pocke. Má to 5000 lajkov. Teraz si tu vyskúšame všetky funkcie. Takže dám trocha pomalšie. Dám to zrandomizovať. A teraz dám bubble. To trvá to do nekonečna. Ako nemám najlepší prístroj na to natáčať. Nemám najlepší prístroj na čo to natáčať. Selection. Sa platí trocha spomaliť. Teraz dám shuffle. Je to furt to stejné. Je to od 1 do tých, neviem, 48. Ale je to prehodené. Ja teraz dám in zone. Čo fakt neviem, čo je. To je opak selection asi. Ja dám, ja to zrandomizujem a dám shaker. To laguje aj tak a zase natáčam to na tablete. Ja nenatáčam to na mobile, teda na notebooku. Keď dám merge, to sa pospája, tie čo sú stejné. Co to robí? Nič to nespravilo, takže dám randomizovanie a potom dám merge. Blbne to. Zaujímavé. A máme tu quick. To je rýchle bude. To nestíha môj. Na quick si dám to najpomalšie. Tady dám ešte reset. Tady je reverse. To môžem zašaflovať. Alebo môžem vytvoriť úplne niečo random. Dobre, a toto bude koniec videa. Na dneska. Tak majte sa dobre, nechám to tu dubnúť a čau!